Vo filme Nesmrteľný les sa nám podarilo nakrútiť príbeh jelenia, ktorý prežil v starom Limbovom lese celý život a potom si zlomil nohu. Nakoniec ho ulovili medvede, medvedica s mláďatami. Mali sme možnosť filmovať niekoľko medvedov, ako sa na ňom krmili. Líšku, orly skalné postupne prichádzali. A zvýšky z tohto jelenia sú ešte po 4 rokoch stále tu na tomto mieste. Je to veľmi vzácne, pretože väčšinou, keď niekde uhynie jeleň, tak tie parohy ako trofej sú hneď odnesené preč a nemáte možnosť ich vidieť takto v prírode. Aj takéto veci sú súčasťou divokej prírody.